som ťa hľadala. Čo chceš? Zas budem strúvať bandúrky. A čo chceš robiť? Celý deň spievať a sedieť? A tarari bomba? Ja som jezda. Ja budem superstar roka. Nech ti nešíbe, hej? Nech šíbe tebe, tvojej matke a tvojej babke. Choď preč, ja spievam. Amerika, paprika, halo, papuz, Marika. Michal, mi tašťol, mi čau peske, te pašťol. Čo, pekne? Videla si Československo má talent? Áno, všetky série. A Patroviča poznáš? Samozrejme. Ešte on lepšie spieva ako ty. Čo si sa zbláznila? Patrovič lepšie spievať, jak ja? Kde ideš? Môj svoj bratov ti dá. Kuri sa vyhadzuje, no? To mange Andro. Ty do superstar ideš. Čo si sa zbláznila? Kto mi rozkáže? Ty? Tvoja sestra, tvoja matka, tvoja babka? Ja ako tvoj brat. Nikam ťa nepúšťam. Mám sa postaviť? Si kengura. No. Nikam nepôjdeš. On mi rozkáže, okáre. Ja som superstar. Ktorý ste s vami? Moja drahá rodička. Ja som superstar doma. Kisapám, gyere mondd mi a baj, kisapám. Abulám, látom néved abulám. Kettőt jobbra, egyet balra, így jön ki a kör. A kde sú fanúšikovia? Jaké fanúšikovia? Nikto tu nebol. Poď, už šalíš! Ešte jeden na bandúry ideš robiť. Čo sa stalo? Bola starostovi v altánku. Korida, čo ty robíš? Ja som superstar. Ty nie si superstar. Ty si hovno. Jaké hovno? Prsia risku mám. Gej, za to, ako sa s tebou rozpráva sestra. Dovoluje sebe. Tento rok sa zrodila A hviezda. kde je tá hviezda? Čo si slepa nevidíš, že hviezda? Maria Vaskáre, ja som jezda. Aká hviezda? Bytý Justín.